Úrodná zem, chránená mohutným vyhorlatom, slnkom zaliaté vinice, zlaté klasy obilia, pasúce sa stáda dobytka, husté lesy. Náš rodný kraj. Už v dávnych dobách osídlený prvými poľnohospodármi, ktorých odkaz nás zaväzuje. Ty ideš študovať hnojárinu? Počúvala som často od svojich rovesníkov. Hovoria tak len preto, lebo nevedia, čo sa pod pojmom agropodnikanie skrýva. Áno, poľnohospodári často musia bojovať s prírodou a jej vrtochmi, ísť do práce aj v počasí, kedy ostatní radšej sedia v teple a v suchu. Musia poraziť vietor, dážď, burinu, choroby, ale na konci tohto zápasu je chutný voňavý chlebík, pohár mlieka a zdravá zelenina. Mnohí mi hovorili, toto nie je práca pre dievčatá, ale viem, že sa mýlili. Od začiatku svojho štúdia som sa stretla s mnohými ženami, ktorým poľnohospodárstvo učarovalo a stalo sa pre nich nielen povolaním, ale aj poslaním a celoživotným koníčkom. Napríklad aj naše pani učiteľky, ktoré nám na hodinách a praktických cvičeniach odovzdávajú cenné rady. Či inštruktorka školskej autoškoly, ktorá nás učí ovládať veľké poľnohospodárske stroje a mechanizmy. Alebo aj teta, ktorú stretávam na pracovisku duálneho vzdelávania. Som na mieste, kde kedysi stála osada z doby bronzovej, kde žili naši praveky poľnohospodári. Rozmýšľam, ako by sa divili, keby dnes videli jazdiť po poliach moderné rýchle traktory či pásť sa stáda dobytka. Možno by boli na nás, svojich potomkov, aj trochu hrdí, tak ako sme my na nich. Aj preto som sa rozhodla študovať agropodnikanie.